Vítajte pri oficiálne prvej epizóde. Od mikrofónu vás zdraví Dominik Kozmály. Radoslav Galano. Niekedy je veľká výhoda, keď to moderujú dva ľudia, ktorí sa rešpektujú voči tomu tretiemu, že môžu z toho vyťažiť niečo viac. A som si uvedomil, že namiesto aby sa nechal obohatiť a viesť tým, že niekedy to môže pomôcť, keď to dvaja sa s tým tretím rozprávajú. Takže ďakujem vám veľmi pekne za počúvanie, takisto aj za odber, na ktorý práve teraz ťukáte, či už na platforme YouTube alebo na akýkoľvek inej podcastovej platforme. Od mikrofónu Dominik Kozmály a Radoslav Galano. Ahojte. Ahojte.